Pojďme spolu létat. Pozri, já už letím. A i tohto ročné zkúšobné má svoje čaro. Mluv, bestie! Moja mama povedala. Synku, uč sa, lebo ťa kopnem do ryby. Moja mama povedala. Synku, uč sa, bude z teba inžinier. Vtedy som ešte netušil, že... Nezložím skúšky. A potom... Skalože do blata.